Kristus voskrese i Kristus voskrese i smrti života roval. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu, prísno i vo veky vekov. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatoch Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, takže na začiatku, ako vždycky, čítanie od svätého Jána Kronštadtského. Posaďte spokojne. Sväté písmo hovorí: miluj Hospodina Boha tvojho celým srdcom, celou dušou, všetkou mysľou a miluj aj svojho bližného tak, ako samého seba. Toto je hlavné Božie prikázanie. Ľúbiť Boha a ľúbiť všetkých ľudí. Ale od chvíle, keď ľudia prestali počúvať Boha, opustili lásku. Opustili lásku k Bohu aj medzi sebou. A láska ľudí sa zmenila na zvrátenú, chorú lásku iba k samému sebe. Čo sa volá sebectvo alebo egoizmus. Alebo si ľudia namiesto Boha a ľudí zamilovali veci. A tak sa ľudia naplnili seba klamom. Ľudia začali klamať sami seba. Oklamali sa svojim vlastným rozumom, pretože opustili Božiu múdrosť. Ľudia padli do tisícov sebaklamov, ktoré prichádzajú od všelijakých pozemských požitkov a v srdci nezostalo miesto pre Boha a ľudí. Aj Boha, aj ľudí by sme mali milovať, a to celou bytosťou. A Boha aj oslavovať, ďakovať mu, ctiť si ho a prinášať mu svoje srdce na znak úcty a vďačnosti a rôzne dary. No, to je učenie svätého Jána Kronštadtského a teraz trošku o dnešnom svetom. Dneska je pamiatka svätého, ktorého máme na ikone a kto vie, aký to je svätý? Jov Počajovský, áno. Čiže Jov to je po slovensky Job a Počajovský, pretože veľkú časť svojho života žil v monastieri, ktorý sa volá Počajovský, pretože sa nachádza blízko dediny, ktorá sa, alebo mestečka, ktoré sa nazýva Počajov. No, existuje ešte jeden Job, kto vie aký? Mnohostradálny, zo Starého zákona. A ešte Uhoľský, čiže ešte dvaja. Uhoľský to je taký novodobý svätý, ktorý žil na zadkarpatskej alebo podkarpatskej Ukrajine. Záleží od toho, či z vášho pohľadu, či z nášho. A bol kanonizovaný nedávno. A Job, mnohostradálny, to znamená, kto vie, čo znamená mnohostradálny? Mnohotrpiaci. Áno, mnohotrpiaci, ktorý veľa trpel, strádal. Ten žil niekoľko, veľa storočí, ak si dobre pamätám, 20 storočí pred Kristom, veľmi dávno, v arabských zemiach. Hej, to je taký zvláštny svätý človek, o ktorom je celá kniha v Biblii Starého zákona, ktorý žil veľmi, veľmi dávno a vyznačoval sa tým, že hoci Boh dopustil na ňo skúšku ťažkú, prišiel o všetky deti a všetok majetok, nezačal reptať proti Bohu. A Boh mu vrátil
naspäť 10 detí a všetko a dvojnásobok majetku. A kto z vás vie, prečo mu nevrátil dvojnásobok detí? Všetkého majetku mu vrátil dvojnásobok, len deti mu dal toľko ako predtým. Kto vie prečo? Pretože deti, keď ľudia, keď zomrú, žijú ďalej. A keď mu dal ďalších 10 detí, tak už mal 20. Jedný vo večnosti a druhý na zemi. A majetok, keď zhorí, už neexistuje viacej. Čiže majetku mu dal dvojnásobok, lebo už neexistoval. A deti mu dal iba jeden násobok, pretože tí predtým žili ďalej vo večnosti. Takže mal potom dvojnásobok aj deti, aj majetku. No a Job Počajevský, to je tretí svätý, ktorý žil v 16. storočí v takom ťažkom období, ktoré nastalo po tatárskom vpade do Ruska. Tatári napadli Rus a juhozápadná Rus, to znamená dnešná západná Ukrajina, zostala takmer vyľudnená. Hej, po tom tatárskom vpade tam zostalo veľmi málo ľudí. A 100 rokov po prekonaní tatárskeho jarma si toto územie západnej Rusy podriadila Litva, litovské kniežatstvo. Na konci 15. storočia sa Litva dokonca spojila s Poľskom a úplne už podriadila si západnú Rus, teda ešte západnú Ukrajinu. A nastali pre pravoslavných ťažké časy, pretože tí ľudia, ktorí zostali, boli už od 10. storočia pravoslavní, čiže nejakých 600 rokov boli po vojne s Tatármi, čiže boli veľmi vyčerpaní a bolo ich už neveľa. A ešte sa ocitli aj pod cudzou nadvládou. Boh, tak sa píše v životopise svätého Joba, že Boh to dovolil, dopustil, pretože mal s tým nejaký zámer. My nevieme, aký zámer, napríklad, aby sa ľudia očistili. Aby tí, čo sú naozaj pravoslavní, zostali pravoslavní a tí, čo nie sú, pošli do všelijakých siekt a všelijakých náboženstiev. V roku 1559 prišiel na tieto územia jeden grécky metropolita, ktorý sa volal Neofit a priniesol ikonu Počajevskú, ktorá je dneska najväčšou svätyňou Počajevského monastiera. Túto ikonu podaroval Anne Gojskej a ona ju potom tú ikonu podarovala monastieru. V roku 1596 nastala bieda v súvislosti s tým, že sa celá krajina tak štatoprávne ocitla pod cudzincami. Ešte nastalo aj to, že tí cudzinci, hlavne Poliaci, začali robiť všetko preto, aby biskupy pravoslavní neboli pravoslavní. Čiže pravoslavní biskupy nemali záujem o pravoslavie. Čiže to spôsobovalo potom, že niektorí odchádzali do západnej cirkvi. A bol zvolaný potom tzv. Brezlitovský snem, ktorý vyhlásil tzv. Úniu so západom, s Rímom. A istá časť pravoslavní potom sa ocitla v Únii. Pravoslavní sa snažili brániť takými troma spôsobmi. Jeden spôsob bol, že vznikali pravoslavné bratstva, čiže ľudia sa tak združovali, zorganizovali, tam sa vzdelávali, učili, aby vedeli, prečo, čo je to pravoslavie, prečo ho treba ďalej zachovávať, aký je rozdiel medzi pravoslavím a inými vierami. Druhý spôsob bol, že sa držali ešte tých kniežat, tých veľmožov, ktorí ešte zostali pravoslavní. A tretí spôsob, ktorý si myslím, že je už taký diskutabilný, neviem, či bol správny, nebol, a zdá sa mi, že nie, zorganizovali také tatárske polovojenské skupiny, ktorými pomáhali sa ľuďom brániť proti tomu vplyvu cudzincov. Myslím si, že zbraň do ruky netreba brať. Hej, v takých veciach náboženských to nie je dobré.
jeden z týchto kniežat, ktorí pomáhali ľuďom, tak normálne dobrodenie robili, také blahotvorenie, bol Konštantín Ostrožský, ktorý založil tlačiareň, išiel na to správnym spôsobom, zhromaždil okolo seba vedcov, takých učených ľudí, a založil školu. To je správny spôsob. Takže začal vzdelávať ľudí, aby vedeli všetko, aby rozumeli všetkému. A bez nejakých vojen občianskych. Od roku 1000, monastier Počajovský v tej dobe existoval, ale už dávno predtým vznikol, v roku 1240, keď sa tam zjavila Presvätá Bohorodička pastierom a zanechala stopu v skale, ktorá je tam dodnes a z ktorej vyviera voda. No keďže Počajov niekoľkokrát bol na hranici zaniku, on vznikal tak postupne, a ešte horšie dopadol Kievo-Pečerská lavra, ktorá bola v podstate zničená, tak Kievo-Pečerskí mnísi sa presťahovali do Počajeva. A Počajov sa tým pádom zachránil. Hej, lebo v Kieve to tam skoro zaniklo, ale Počajov posilnili kievskí mnísi a začal Počajov dobre fungovať. V roku 1550 sa narodil Job Počajovský, ktorý sa volal vo svete kto vie ako. Ste boli v Počajeve niekoľkokrát, možno si pamätáte, ako sa volal Jov Počajovský, keď ešte nebol mnichom. Jan Železo, pamätáte si? Možno si spomeniete. Si tipnite, koľko mal rokov, keď prišiel do monastiera. 10. 10 rokov mal, keď prišiel do monastiera. Bolo to ešte nie v Počajeve, bol to Ugornický monastier. Tipnite si, koľko mal rokov, keď už mal mantiu, už bol oblečený, už mních. 12 rokov už bol mních. Keď mal 18, už bol kňaz. A keď mal 30, už mal veľkú schymu, čo sa dáva takým už starým, úplne 80-ročným a takým podobným mníchom, alebo smrteľne chorým. Čiže keď mal 30 rokov, mal veľkú schymu. Toto všetko bolo zapričinené jednou vecou. On obnovoval na Rusi prax neustálej modlitby, Isusovej modlitby, Hospod Isuse Christe, Sene Boží, pomiluj mňa Hrišnaho. A tí mnísi, ktorí sa týmto zaoberajú neustálou modlitbou, dosahujú veľmi rýchlo vysoký stupeň duchovnosti. A on dosiahol taký stupeň duchovnosti, že jeho žiak Dositej videl, ako keď sa Job modlil, nebeské svetlo okolo neho, ktoré svietilo 2 hodiny. Čiže až fyzickými očami bolo vidno tak, ako Kristus na hore Tabor, keď sa preobrazil a žiaril svetlom a jeho tvár svietila ako slnko a rucho bolo ako sneh, tak presne tým istým svetlom Boh cez Joba žiaril. Job nie, ale Boh cez neho. No a preto neváhali mu veľmi rýchlo zveriť aj kňazstvo, aj všetko, lebo bolo zjavné, že je veľmi blízko Boha. Ten knieža Konštantín Ostrožský ho zavolal do Dubenského monastiera, aby tam pomohol ho zorganizovať. A on tam veľa písal na obranu pravoslavnej viery. Ale keďže bol igumenom ako predstavený monastiera, mu bolo strašne ťažko sa venovať takým organizačným veciam, pretože on sa chcel modliť. A tak odišiel do Počajeva, kde bola vtedy ešte v podstate pustovňa. Čiže tak sa ocitol Jov Počajovský v Počajeve. Že hľadal samotu. Taká hora a jaskynie, peščery, hej, a taký pustovnícky život. A teraz veľmi zaujímavý moment zo životopisu. Ako sa prejavila vysoká duchovná úroveň Jova Počajovského? Čím sa tak navonok, tak pochopiteľné pre bežných ľudí, prejavila jeho vysoká úroveň. Lebo svetlo videli len tiež duchovní ľudia, ale ako to mohli pochopiť bežní ľudia. A tam sa píše v tom životopise taká krásna myšlienka, že keď raz v noci Job Počajovský pristihol nechtiac jedného zlodeja, ktorý kradol zrno z monastiera a už ho práve išiel vyložiť na chrbat a odísť s ním preč, tak sa píše, že Job mu pomohol vyložiť mech na chrbat,
ho nebil, nekritizoval, neudal, policajtov nezavolal, nezabil ho, nezbil ho, nekričal na neho. Pomohol mu vyložiť mech na chrbát a povedal mu, ale počúvaj ma, porozmýšľaj, čo povieš na strašnom súde Božom. Čiže išiel na to veľmi správne. Podobne aj Serafim Sarovský, alebo aj ďalší svätí, keď ich prepadli nejakí zbojníci a chceli ich okradnúť, oni im pomáhali nakladať veci na voz, keď títo brali veci. Oni nejakým spôsobom nechceli ubližiť. Alebo Serafim, keď ho prišli zbiť, tak on mal v ruke sekeru, položil ju na zem, pretože keby sa s nimi pobil, by mohol ubližiť niekomu. On ju položil na zem a tak ho zbili, že do smrti bol hrbatý. Hej, sa zobrazuje taký zhrbený starček. A on bol vtedy veľmi silný, mladý, obrovský chlap. Hej, a so sekerou v ruke. Takže to by bol, jak sa hovorí, masaker, hej, keby tam začali proste spolu bojovať. On položil sekeru, zbili ho a potom bol zhrbený do smrti. Podobne aj Jo Počajevský pomohol naložiť tú pšenicu mu na chrbát, len povedal pozor na strašný súd. A toto je jediné, čo môže ľuďom pomôcť. A tento zlodej sa spamätal, pokajal a prestal kradnúť. Takže to je ako dobrom treba premáhať zlo, nie zlom. Áno, presne tak. Tak dobre, že to vidíš. Áno. A keby ho bol Job udal policajtom, tak on by vo väzení celý čas rozmýšľal, ako sa konečne pomstí. Hej, a že keď ho pustia, tak si to s tým Jobom rozdá. Hej, a tak namiesto toho udania a policajtov a neviem čoho, radšej ho priviedol ku tomu, že i pochopil, že zle robí. Job Počajevský veľa písal, aj v Počajeve, a napísal jednu knižku, ktorá sa dneska vydáva pod menom Pčola Počajevská. Včela Počajevská. Tam sú jeho také rôzne myšlienky, učenia. Tlačiareň, ktorú založil v Počajeve, bola pri útoku bezbožnej armády sovietskej na Ukrajine, ateistickej, keď prenasledovali cirkev a Ukrajinu a všetko, komunisti, tak táto tlačiareň bola presťahovaná do Ladomirovej na Prisvidníku, na východnom Slovensku, ale tam potom tiež prišli oni, títo vojaci, zbombardovali to celé, zostali iba chrám, chvála Bohu, a dnes si museli odísť so všetkými tými vecami do Ameriky. A v Amerike potom vznikol monastier v Jordanville, dodnes existuje. Hej, tam oni potom začali tlačiť ďalej a tlačia veľmi známy kalendár napríklad s bohoslužobným poriadkom pre bohoslužby a také veci. No. V roku 1620 sa zúčastnil na Kievskom sneme, kde bola únia s západnou cirkvou s Rímom odsúdená a on bol jedným z tých, ktorí hlasovali za to, aby Rus zostala pravoslavná. Čiže na tom Kievskom sneme bol jedným z ochrancov veľkých pravoslavia. V takej úplne praktickej oblasti bol známy tým, že strašne raz sa sadil stromy. Všelijaké krásne, zaujímavé stromy, dreviny. A vysadil veľmi pekný sad v Počajeve, ktorý ten monastier tak skrášlil, ozdobil. zomrel a v roku 1659 sa zjavil trikrát sne biskupovi Dositejovi, ale on stále, on bol veľmi ťažko chorý, nevedel, čo to znamená, tak potom keď prišla do Počajeva jedna taká vážená pani, ktorá sa volala Eva Domašenská, jej služka prišla do cerkvy, do chrámu a tam zbadala, že keď sa Jov modlil, tak bol celý chrám osvetlený Božím svetlom. A keď vošla dovnútra, Jov už bol po smrti. Hej, uvidela tam vlastne Joba, jak sa modlí. A Jov jej povedal, že choď povedať vladykovi, odnes mu tento plátok naplnený svetým olejom,
nech sa ním pomaže a povedz mu, že mu to posielam ja. Ona išla, dala to platno vladykovi, vladyka sa pomazal, uzdravil a potom bol vyhlásený Jov za svätého. Takže vladyka zorganizoval vlastne to svätorečenie. Ešte z tej minulosti, vlastne, alebo takej potom neskoršej, v roku 1675 ešte raz napadli po Čajevskú lavru Tatári, ale strely, ktoré streľali proti monastieru, sa vracali naspäť na nich a oni potom odišli preč a nezautočili na monastier. V roku 1721 nakoniec uniati dosiahli to, že monastier bol odovzdaný do ich rúk na 70 rokov. 70 rokov bol v ich rukách a vtedy bol postavený Uspenský sobor, ktorý je dneska v tej zadnej časti. V tých rokoch, keď tam boli uniati, tak boli mošti svätého Jova skryté a on bol nežiaduci, aby sa o ňom rozprávalo, pretože on bránil pravoslavie, čiže jeho mošti neukazovali, iba ikonu. No v roku... to bolo 1721, keď tam boli na tých 70 rokov uniati, ale v roku 1831, niektorí hovoria, že o 70 rokov, niektorí hovoria, že o 100 rokov, naspäť sa zjednotili s pravoslavnou cirkvou ľudia. Čiže, a tak je to, chvála Bohu, až do dneska. Čiže sú také určité obdobia, kedy tam je viac monachov, niekedy trošku menej, niekedy prekvíta, niekedy má ťažkú dobu, teraz má ťažkú pomerne, že zase je tam útok na ňoho. Ale ako hovorí jeden náš doktora na našej fakulte, ktorý študuje celý život politiku a ekonomiu, on je z Ukrajiny, a on hovorí, že všetky vlády majú taký cyklus, ktorý trvá okolo 50 rokov a po 50 rokoch približne, takto zhruba, sa všetko vždy úplne opačne mení. Hej, takže aj to, čo je teraz, ono raz prejde. A ešte hovorí, že približne po tej polovici toho obdobia nastáva taká depresia. Ej, že sa to pomaličky tak rúca, krachuje, všetko to už tak sa rozkladá a tak ďalej. Takže aj toto nešťastie, čo teraz je proti pravoslavnej cerkvi na Ukrajine, ono nebude navždy a po pár rokoch potom ono postupne sa rozloží. Takže len treba spokojne, hlavne s Bohom žiť a všetko bude dobre. No, takže toľko. Áno, áno, áno. Máme tu aj hostia, možno dačo, čo by hodil aj možno na tom meste. Áno. Takže hovorilo sa tam o Tatároch. No a v tých časoch Tatári prišli aj tu, na územie dnešného Slovenska, najmä tu na východ. A vyzabiali, alebo respektíve vymrali až dve tretiny obyvateľstva. A bolo priestor bol vyľudnený. No a v tom čase potom tí králi, čo boli, tak sa už neviem, ktoré sa mená, ale sa dohodli, že to zaľudňa nemeckými prisťahovalcami. Áno. A že práve v tých časoch bolo založené mesto Spišská Nová Ves, Hej, ale Spišská Nová Ves bola založená, pokiaľ dobre viem, ako v tých časoch nemeckého osídlenia, ako Neudorf, hej, že vlastne ako nemecká osada, ale pred ňou už existovala slovanská osada Iglov. No, ale že bola vybitá tými... Hej. Takže tak, no. Toto je Počajevská lavra. Tu je ten Uspenský sobor, čo som spomínal, čo bol počas uniatov postavený. Tam vzadu je teraz nový sobor, ktorý už postavili pravoslavní. A ešte tu je Trojická cerkov s tou kopulou, ktorú pomohol postaviť ruský car Nikolaj. Prosím. No, tu je tá Trojická cerkov. Keď mám dobre, keď si pamätám, áno, Nikolaj II, ten posledný, hej, tu je, tak z diaľky a potom zblízka. Prosím. Popredným bol veľa Aleksandrov a tým dne. Hej. No, čiže, a tento chrám trojický v Počajeve je postavený na v štýle staroruských chrámov. Staroruské chrámy vyzerali takto, tie prvé, keď už žiaci Cyrila Metoda boli vyhnaní z Veľkej Moravy a prišli na Kievskú Rus, a začali stavať chrámy, tak stavali ich ako kocku s jednou kopulou. Hej, tá jedna kopula symbolizuje nebesa a preto v nej vo vnútri je Hristos. A toto tu v strede, to je vlastne akoby cirkev ako loď. Hej, že my všetci sme ako na lodi, ktorí ideme na tejto zemi, putujeme
a postupne sa snažíme doplávať do Božieho carstva, do nebeského kráľovstva. Takže, no a také charakteristické pre tie staroruské chrámy bolo, že mali malo niekoľko maličkých okien vysoko hore. Čiže bolo to preto, aby ľudí nič nevyrušovalo pri modlitbe. Lebo keď si predstavíte, že by sme mali v chráme takéto okna, ako tu je toto, a teraz si predstavte také štyri, keby sme mali, a teraz by bolo vidno na ulicu, tak, a teraz tam chodia ľudia a tak ďalej, tak by nás to veľmi vyrušovalo. To sú také pár chrámov na Slovensku postavených, kde je z okna do dediny. A všetci tam prejde auto, všetci pozerajú. Alebo ide niekto, všetci pozerajú, kto ide a tak. A to nie je dobre. A oni robí len také maličké okienka hore vysoko, tam sa nedá nič vidieť, tam vtačíko maximálne môžu zbadať. A trošku svetla, že by išlo, ale tak len vysoko a také maličké. No a druhý dôvod si myslím bol aj praktický, že vtedy neboli nejaké vykurovania v chráme, takže či menšie okna, tým menší prievan, hej, aby nebola zima v chráme a tak ďalej. Takže aj túto výhodu to malo. Aj to, čo tam robili? Prosím? Že pre takých, v tomto chráme od čítku či väčšinku? Nad posadnutými. Hej. Tam také kriky sú. Áno. Ale aj tam, tu Trojická cerkov je v tom zaujímavá, že ona je rozpísaná pravoslavnými ikonami a tá Uspenská trošku takými západnými, hej, taký štýl, taký trošku, keďže nebola postavená za pravoslavné obdobia, tak taký má. Trojická je taká malšia, hej. Áno. Tam v Obyšnej Adlere teraz je nová cerkev pravoslavná a tiež okná veľké sú, tam síce na ulicu nevidno, ale keď začia kráva ide do susedovej kukurice, tá vidna potom sa nemôže modliť, ale nadávam. Obrázok nemám asi, nie. Tá len tak bola z diaľky, tam bolo vidno. Tam vľavo, hej, toto. To je tá nová cerkev? To je tá nová, hej, to tá vľavo. Hej. No za tým. Hej. Ale to je dobré, že je za tým. To tak Boh dal. Lebo keď budú chcieť, keby náhodou, nedaj Bože, chceli zobrať monastier, bo chcú zobrať, tak už nezoberú to, čo je za hranicou. Hej. Takže možno tá cerkev potom by zostala... Nie, dúfam, že nie. Hej. No to je živé, to nie naša starosť. No tu na vzadu je ten Uspenský sobor a tu na žijú mnísi ako v tomto, v tejto budove. No to je ešte ten Trojický chrám, tu je počas sviatku veľa ľudí prichádza. A tu je tá Počajovská ikona, čudotvorná, hej. No. Dobre, a teraz... príbeh pre deti o našej Eudokii, ktorá pri poslednom čítaní, čo sme mali, piekla jedla na Páschu, kulič a ďalšie jedla na Sviatok Voskresenia. No. A potom popozerala do okna a zistila, že sa už začalo stmievať. Bol čas ísť na bohoslužbu. Akurát dnes je služba 12 evanjelií, to znamená, bol strastný štvrtok. Smutná bohoslužba a určite každý veriaci by v tento večer mal byť v chrame. Tak ju učil aj jej duchovník, starec Paisí. Ocko Evdokiín, ktorá bola predchodkyňou prvých ruských carov, už Evdokiu čakal, že pôjdu spolu do chrámu. Evdokia položila svoju maličkú ručku do otcovej silnej dlane a ponáhľali sa do chrámu. V monastierskom chráme bolo už veľmi veľa ľudí. Všetci chceli dať Bohu to, čo mu patrí. Vzdať mu vďaku a slavu. Potrpieť za svoje hriechy a pomodliť sa za ich odpustenie.
Eudokia s ockom sa postavili vedľa okna. Oltárnu časť oproti ním bolo dobre vidno. Na ikonostase boli staré ikony, tmavé, nasýtené modlitbami ľudí. A na boku bol kríž s ukrižovaným Kristom. Dievčatku bolo smutno na duši. A keď začali čítať úryvky z Evanjelií, tak ešte viacej sa jej chvelo srdce. Ocko pohladil uspokojujúco svoju dcerku po pleci, rozmašisto sa prežehnal a Eudokia urobila to isté za ockom. Služba v monastieri na Veľký štvrtok bola dlhá. Dievčatku už oslabli nôžky, boleli ju plecia a oči sa jej zatvárali same od seba. Veď ráno vstávala skoro a bola nevyspatá. Ech, keby som si aspoň na minútku mohla trošku sadnúť, napríklad na tamtú lavičku, ktorú videla kdesi v chráme. Poobzerala sa dookola a čo videla? Videla tam stať syna mestského vojevodu Dimitria, ktorý uprene pozeral na otca duchovného, bal sa povedať čo i len slovo. Trochu ďalej od neho sa modlila dcera lavočníka Gorjunova. Neviete náhodou, čo je to lavočník? Asi predávač lavke, hej. Takže predávač Gorjunova. Tá dcera sa volala Sima. Pri ikone Bohorodičky v starom striebornom obložení ikona už bola tmavá, lebo bola veľmi stará. Kládli poklony, robili poklony deti rolníka Nikodima Kutepova, Proňka s Igorom, od toho rolníka kupoval jej ocko mlieko čerstvé, aj repu, aj zeleninu. Všetci sa modlili a nikoho ani jedného nevidela sedieť na lavičke. Iba nakoniec zbadala jednu starú starenu, ktorá oprela paličku o stenu a sedela na krajičku lavičky. A tak si Eudokia pretrela oči rukou, prežehnala sa a doslova ju od nej akoby odletela únava a znovu začala vnímať slova duchovného otca. Domov išli už po tme. Vysoko nad hlavami svietili hviezdy, ktoré osvetľovali zem. Ľahký nočný mraz pokryl inovaťou lúky, a z domov sa šírila vôňa čerstvo napečeného chleba. A v niektorých dvoroch bolo počuť bučať kravy. Eudokia sa pritisla k ockovi, držala sa ho za plášť, ocko sa naklonil, zobral ju na ruky a tak ju odniesol až domov. Ako máme na obrázku. Unavila si sa, zlata moja, zašepkal ocko, poboskal Eudokiu na líco a dal jej doma pojesť trošku chlebíka pred spaním. Zajtra pôjdeme spolu na víno z Plaštenice. Keď sa vynáša také platno s zobrazením Krista, ktorý je zňatý z kríža. Eudokia už počula o tejto bohoslužbe.
otec Paisie jej o nej rozprával. Hovoril, že keď vynášajú z oltára plaštenicu, to je, ako by dávali dolu Krista z kríža. Ako by z kríža dávali dole telo Kristovo. A ešte jej hovoril, že do tej chvíle, kým príde ku plaštenici a priloží sa k nej, nemá nič jesť ani piť celý deň. Eudokia zaklipkala očkami na znak toho, že vie, čo bude zajtra, a hneď zaspala. Zaspala tak rýchlo, že chlebík, z ktorého len raz odkusila, jej zostal v ruke. Veľmi si sa unavila, povedal ocko. Potom opatrne zobral chlebík, aj ten kúsok, ktorý mala odkusnutý, a zavinul do plátna. Čo bolo ďalej, prečítame na budúce. Dobre, no a nakoniec ešte... Ešte môžeme vedieť tým dať, že... Áno, áno. Áno, áno. Bola tu reč o Brest-Litovskej únii. No a bola potom aj Užhorodská únia. Je mi jasné, že Brest a Užhorod to sú tak na pomedzi, ako blízko hraníc medzi pravoslávnym a katolickým svetom, a že katolíci sa snažili dostať pod vplyv pravoslávnych, hej. Ale bola aj Lyonská únia, nejaká dávnejšie, myslím. A tam čo tiež išlo o to, že dostať pravoslávnych, alebo jak boli aj tam pravoslávni, či jak to bolo? Áno. Lyonská únia, to je 13. storočie, a je to jedna z prvých pokusov o v podstate na silné pripojenie pravoslavnej cirkvi ku západu, pretože kedysi bol západ s východom jedna cirkev, ale na západe zmenili učenie. Začali organizovať cirkev nie tak, že hlava cirkvi je Kristus, ale že hlava cirkvi je rímsky biskup. No a pravoslavná cirkev zostala, všetky ostatné miestne cirkvy zostali, vytvorili pravoslavnú cirkev, ktorú dneska poznáme, pretože oni odmietli byť riadení človekom. Hej, chceli ďalej, aby... Aj keď boli geograficky na západe, hej? Aj keď, hej, väčšinou západ, tedajší západ prešiel do katolíckej cirkvi, a tedajší východ a stred odmietol, aby boli riadení človekom, a z neho, dneska to nazývam vlastne pravoslavná cirkev. A postupne sa táto pravoslavná cirkev rozšírila aj na západ. Keď začali vznikať v Amerike cirkvi a všade po svete, a tak už je dneska všade. No a západ sa snažil naspäť pravoslavnú cirkev nejako dostať k tomuto svojmu učeniu, svojej organizácie cirkvi, a pravoslavná cirkev chcela byť riadená Svätým Duchom. Hej, tak soborne, že nechajme, ako Boh cez všetkých povie, čo máme robiť, a nie cez jedného. Hej, toto je ten zásadný rozdiel, že nie cez jedného nech Boh hovorí, ale cez všetkých. No a prvý taký veľký pokus bola tá Lyonská únia v 13. storočí. Druhý veľký bol v 14. storočí Ferraro-Florenská únia. Ferraro-Florenská v talianskom meste Ferrara, a potom neskôr bol prenesené do Florencie. A tam to bolo také strašné, že keď prišli pravoslavní biskupy z celého východu a vystúpili na lodiach v Taliansku na pobrežie, tak ich pomaly nikto neprivítal. Potom, keď prišli na snem s dobrou vierou, že poďme sa dohodnúť, tak im bolo povedané, že všetci naši biskupy musia byť pod podnožkou rímskeho. On bol na takom piedestále, na takom tróne, a oni museli byť niekde tam, neviem kde, a mu boskať nohu. A také od nich vyžadovali nenormálnosti, hej, že by mu boskali nohy a také veci. No a potom ešte ich nechali vyhľadovať, nedávali im jesť, a potom ešte presťahovali niekoľko desiatok alebo stoviek kilometrov snem do vnútrozemia, aby ich vyčerpali ešte cestou. A tak dosiahli tým hladomorom a únavou a všetkým možným, že niektorí potom podľahli a podpísali tú Ferraro-Florenskú úniu. Ale keď sa vrátili naspäť domov, tak doma ľudia povedali, no ani náhodou. A ona zanikla potom. To bolo pri svätom Markovi Efeskom? Áno. Hej. Ona, tá únia, zanikla potom, Ferraro-Florenská. Nemala nejaký úspech. No, dobre, takže...
na utrení sa číta 600 psalmie na začiatku a ďalší žalm, ktorý nasleduje, je XV. Kto vie, čo je to za číslo po našom? Nie. No, už niekto bol blízko tam. Boris, či... Nie, už ty si blízko, ale nie. 62. XV je 62. No, pri dnešnom delení Biblie je to 63. Hej, tam nastal jeden žalm, sa rozdelil na dve, zase na západe, hej, a tak. My máme 62. a v bežnej Biblii by ste to našli 63. No, takže ideme si trošku ho prečítať. Pani Olga, začnite. Bože, Bože môj, toto? Áno. Bože, Bože môj, k tebe utrenujú. Dobre, stačí. Bože, Bože môj, to je jasné. K tebe to je tiež jasné. Utrenujú. Čo to znamená utrenujú? Da čo s ranom? No a čo s ranom? No čo s ranom? To je také špeciálne vyjadrenie cirkevno-slovanské. Čo to môže znamenať utrenevatý? No, ešte trošku. Prebudzam? Slúžim ranné modlitby, dobre, ešte. No, Ľuboš? Obližujú. Ako? Obližujú. Obližujú. Nie, nie, nie. Ty si dačo hovorila? Skoro. Bdieť, výborne, bdieť. Ešte niečo? Skoro. Áno, skoro. Zobudzať sa. Ako? Zobudzať sa. Zobudzať sa, no ešte. Ešte máte nejakú myšlienku? No, čiže slovník cirkevno-slovansko-ruský, ktorý prekladí do slovenčiny, hovorí vstávať skoro ráno, hej, čo ste povedali, bdieť, čo tiež ste povedali, obracať sa s modlitbou, čo Domitian povedal, čiže všetko dokopy. Jednoducho utrenevatý znamená skoro ráno vstať, bdieť a modliť sa. Čiže Bože, Bože, Bože môj, k tebe skoro ráno stávam a modlím sa. Dobre, teraz ďalej, Jurko. Dobre, stačí. Tebe, duša moja, to je jasné. A voz žada, čo to myslíte? Čo znamená voz žada ty? No, áno. A trošku presnejšie. Túži, žiada, no. Tak, také, to je len prenesené význame, to sa vám tak podobá, ale je to z iného slova vytvorené. Žažda. Čo je to žažda? Smedi. Tak. Voz žada tebe, duša moja, teda znamená čo? Smedí po tebe moja duša, je smedná po tebe moja duša. Hej, Bože, Bože môj, ráno som stal, modlím sa a moja duša je smedná po tebe. Hej, alebo vysmedla, hej, bo vo žiada to je nedokonalý vid, čiže vysmedla moja duša po tebe. No a teraz, Jurko, ďalej. Koľ množice ju tebi ploť moja. Ploť je čo? Telo. Telo. Koľ znamená? Koľko. Alebo ako. A množice ju? Množstvo. No, skúste z toho nejakú vetu zrobiť, čo by to mohlo znamenať. Ako veľmi moje telo, no, čo? Smedí. Smedí po tebe. Dobre, no, tak to je, že moja duša vysmedla po tebe a ešte viacej moje telo. Je koľko množice ju a ešte o to viac moje telo je smedné po tebe. Anička? Zemli pustí. Jaká to je zemľa pustá? Zem prázdna, pustá. Neprechodní. Neprechodná zem je. Neprechodná. I bezvodní. Bezvodná, suchá. Hej. Čiže naša duša je smedná po Bohu na zemi,
ktorá je v duchovnom zmysle pustá, prázdna, suchá a tak ďalej. Nič nás nenasíti dušu, len Boh. Lebo zem je bezbožná, preto je taká akoby pustatina, kde nie je ani vody, ani ničoho pre dušu. A jediný, ktorý nás môže nám zasítiť smet, je sám Hospodin Boh. Na zemi ťažko nájdeme útechu pre svoju dušu. Dobre, na dneska stačí. Svitísia, nový Jeruzalime, sláva Bohu spodňa na tebi vosia, likuj neni, Sione, trže čistaja, krasujsia Bohorodice, ovostany roždestva tvojeho, sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, prísno i vo viky vikov, amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.